Asi? Čo je? Čo sa stalo? Kto mu to urobil? Yaman? On nie, pán doktor. Pokoj. Ak mi chcete pomôcť, tak pomôžte. Inak odídeme. Poď sem. Poď. Vy mi sem priveziete každého zraneného pred dvere. Neviete, kde je nemocnica? Nemocnica. To nejde. Do nemocnice nie. A prečo nie? Najprv ti zastavím krvácanie a potom pekne pôjdeš do nemocnice. A ľahni si. No tak ľahni si. Myslíš si, že tu mám pohotovosť? Len preto, že som lekár? Ha? Počúvajte, o tomto sa nikto nedozvie. Zošívajte ma, zalepte, robte, čo chcete, ale nemocnica nepripadá do úvahy. Dobre, chápem. A teraz sa na mňa pozri. Udržíš oči otvorené? Lebo ak sa so mnou budeš naďalej rozprávať týmto tónom, tak ti tú ranu najprv zašijem a potom ju znova otvorím. Ja nie som tvoj rovesník. Hovor so mnou normálne, rozumel si mi? Povedz mi, koho sa to vlastne snažíš kryť? Prečo mi nepovieš, kto to urobil? Ja tu končím, pán doktor. Viete, kde ma nájdete. Ak zomrie, pošlite políciu ku mne. Čo si je spravil? Ak sa niekto bude pýtať, čo sa stalo, len povedzte, že ma našla a priviedla sem. Bolí to! Máte niečo proti bolesti? No ešte pred chvíľou si bol hrdina. Čo sa zrazu deje? Tak toto drž. Zatlač si na tú ranu. No tak otvor! Poď. Si v poriadku? Áno, som. Ako sa sem dostal on? Poď, nerozprávaj toľko, radšej mi pomôž. Potrebujem ďalší obväz, mal by byť vnútri. Hovorím s tebou, synak. Yaman stratil veľa krvi a stále krváca. Potrebujem tvoju pomoc, dones mi gázu. Nech spravil čokoľvek. Je to tvoj brat. Pozrite sa na neho. Ešte sa aj vyhráža. Kde berie tú drzosť? Nech sa páči. Ďakujem. Netrápte sa toľko. Všetko bude v poriadku. Ak sa s ním nerozvediem, nič sa nezlepší. Presne ako si prijala. Čo ty myslíš, otec? Že sa rozídem so Serhanom a utečiem za Guvenom? Že mi ide len o to? Možno nie len o to, ale túžiš potom. Otec. Ten chlap sa mi vyhrážal v mojom vlastnom dome. A ja som mu na to nedokázal povedať ani len slovo. Prečo? Lebo si sa dopustila väčšej chyby ako on. Taká hamba. Ja, Ešref Ali Sojsalan, musím skloniť hlavu pred takým neschopným hlupákom. Je to ponižujúce. Tak si ju nemal skloniť. Nemal si ju skloniť. Neslihan,
Stačí. Ja som za svoje hriechy zaplatila. Ty by si sa mal hanbiť za tie svoje, drahý otec. Vieš, že som Serhana nikdy nemilovala. A najhoršie je, že ani ty si ho nikdy nemal rád. A on to dobre vedel. Všetci sme o všetkom dobre vedeli. Čakaj, potrebujem ich viac. Dobro a zlo idú ruka v ruke, ale to, čo živíš, prevládne. Dobre si spravil. Medailu mi dáš neskôr. A keby si sa rozhodol inak, čo by si robil? Čo by si povedal mame? Ako by si sa jej pozrel do očí? A ty, ako by si žil ďalej s takou ťarchou na pleciach až do smrti? Tak choď a vysvetli to im. A prečo by som mal? Ty si môj syn. A poviem ti to vždy. Si dobrý chlapec. Ale ak dovolíš, aby prevládol hnev, ak sa ním necháš ovládať, staneš sa presne takým ako tí, ktorých nenávidíš. Ja to viem z vlastnej skúsenosti. Dobre, poď. Napij sa vody. Tak, poďme. Ale postav sa. Poďme. To je ono. Teraz je čas na antibiotika. Vypij tú vodu. Tak do toho. Guven! Prišiel aj tvoj otec. Aha, a jeho otec je tu. Čo tu robíš, Yaman? Viac liezde na nervy mi už nemôžeš. Ja sa snáď neovládnem. Tlieskam tomu, kto to spravil. Otvor dvere. Kde je môj syn? Alas? Čo sa tu stalo? Synak, čo sa ti stalo? Kto ti to urobil? Si v poriadku? Čo sa stalo? Som v poriadku. To si bol ty však? Pomstil si sa mi na mojom synovi? Počúvaj. Tvojho syna tu strpím, ale neprovokuj ma. Otec, oni to neurobili. Napadli ma na ceste. Jaká náhoda. Práve teraz. Neboj sa, synak, len hovor. On nie je tvoj brat. Nemusíš ho brániť. Hovor. Ja viem, otec. Ale on to nebol. Bohužiaľ. Tak čo tu robí? Oni ťa sem priviezli, však? Večerská. Poďme spolu. Začneme odznova, na novo. Ale Guven, o tom sme už hovorili. Nie som malý. Som dospelý muž, tak sa nesprávaj ku mne ako k malému decku. Ale kým budeš tu, tento boj sa neskončí. Neskončí. Ja svoju mamu nenechám medzi tými supmi, Guven. Ale ty sa vraciaš domov. Bodka. Teraz mi povedz to hlavné, čo mi máš povedať. Čo? Čo tu robil Alas? Pane Bože. Guven. Áno, Jesur. Nemôžeš sa dovolať asi? Dobre, áno, už idem. Maj sa, Guven. Yaman? Toto sa nikdy neskončí.
Asi? Jaman, asi nikde nie je. Hľadám ju už od včera. Neskúšal si ju hľadať aj ty? Áno, ale nikde nie je. Braček, nemohla sa jej niečo stať? Preboha, len to nie. Áno, Fiko. Dobre. Veľká vďaka, kamarát. Ideme. Volali Fikovi, vraj ju videli dolu na pláži. Poďme. Čo to hovoríš? Akože ho bodli, Guven? Kde je teraz? Je ešte u teba? Nie. Včera poň ho prišiel Serhan a odviezol ho, ale urobil som všetko, čo bolo treba. Neboj sa. Povedz, že to neurobil Ali. Však to neurobil Ali. Neurobil. Ali s tým nemá nič spoločné. Ďaká Bohu. Zatiaľ. Ale ak je to tak, ako si myslím, Jaman sa do toho celého ešte veľmi zamotá. Bohužiaľ. Čo to znamená? Bola to asi. Urobila to asi. A potom... Zabije ich. Vraj už nie je jeho brat, ale jeho nepriateľ. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Dôveruj mi. Dôveruj mi a skús presvedčiť Aliho, aby so mnou odišiel do Švajčiarska. Čo to hovoríš? Mám mu povedať, aby odišiel? Mám ho poslať preč? Celé roky tu nebol. A teraz má znova odísť, mám čakať. To bol tvoj nápad? No výborne. Máš lepší nápad? Len hovor a urobíme to. Pozri. Kým ten chlapec zostane tu, tento boj sa neskončí. Toto nie je Jamanov boj. A ani by nemal byť. Povedal mi, že bude pred Serhanom chrániť svoju mamu, sestry a starého otca. A mne hovorí, aby som šiel domov k rodine. Uvedomuješ si, že my sme jeho rodičia. My by sme mali chrániť jeho. Prosím ťa, pomôž mi. Presvedčme ho. Ja si len chcem vziať svojho syna a odísť. Nie, nedokážem to, Guven, nedokážem to. Koho a kam chceš striať? Akým právom? Som jeho otec. Mám na to právo, keď sa vám to hodí, oháňate sa tým. A keď sa vám to nehodí, beriete mi ho. Ale mne nejde o vás. Doteraz si o ňom nevedel. Kedy si mu bol naposledy otcom, že ho chceš vziať? Otec. Nechcem nič hovoriť, ale... Choďte si radšej riešiť svoje veci. Ja tu hovorím s jeho matkou. Ten chlapec je môj vnuk. A môj syn. Nemusím s vami riešiť nič, čo sa týka môjho syna. Nedovolím to. Ja si povolenie nepýtam. Guven. Čo to robíš? Čo to robíš? Ja tu niečo robím, Neslihan? Naozaj? Tak nech je po tvojom. Raz som ho už strátila, plakala som, chýbal mi. Ale či bude chcieť ísť on? Všetko má tu. Ľudí, ktorých miluje. Má tu Jessura, má tu Asi. Má tu rodinu, má tu aj Edge. A hlavne tu má Ruju. Dievča, ktoré miluje. Myslíš si, že od všetkých odíde? Zbytočne sa hádame. Tak potom... Drž radšej Alaza ďalej od Jamana. Od môjho syna. Od jeho blízkych. Ja nedovolím, aby sa môj syn stal obeťou Serhanových a Alazových hier. Zbalíš si veci, vezmeš sestry a ideme rovno do hotela. Nehovor mame, že si zranený. Skús to maskovať. Dobre. Niekto jej to už aj tak povedal.
Ten doktor sa nikdy nenudí. Všetko využije vo svoj prospech. Ďalej nemôžete ísť, pán ser. Akože nemôžeme ísť ďalej. Čo to trepeš? Uhni. To je rozkaz pána Ešrefa. Nemôžeme vás pustiť. To je typický Ešref Sojsala. Upokoj sa, oci. Vybavím to, hneď prídem. Jaman, poď sem! Asi! Čo sa stalo? Asi, čo je to s tebou? Čo je? Asi, si v poriadku. Si v poriadku. Celá horí. Asi, poď Maja. Pomôž mi, Jessur. Pomôž mi. Jessur, ona horí. Musíme ju vziať domov. Mama, čo to robíš? Čo si spravil? Čo si urobil asi, že si ju k tomu dohnal? Tvoj syn je obyčajný bastard. Rozumieš? Úplný oslad. A preto ťa teraz, raz a navždy, zbavím tohto ťažkého bremena. Otec čaká. Ja ti neverím. To nie si ty. Ja ťa poznám, viem, aký si. Ja som ťa porodila. Môj syn by sa nepokúsil o vraždu a predstieral, že sa nič nestalo. Môj syn by naozaj nikdy nikoho len tak nebodol. To je jedno. Nech sa ti čokoľvek teraz odohráva v hlave. Ja ti s tým pomôžem a vyťahnem ťa z toho von. A preto zostávaš tu. Chceš ma držať na silu? Ak bude treba, tak áno. Som zbalená. Super. Daj to sem. Nikam nejdete. Prečo? Rozvediete sa, nech sa každý rozhodne, kde je jeho miesto. Čala, vaše miesto je tu. Ako tvoja rezerva? Vďaka, nemám záujem. Čala. Neboj sa, divoch nás nahradí a to ani nehovorím o Guvenovi. Inak ani odtiaľ to nemusel odchádzať. Ako som povedal, otec čaká. Ešte treba vyzdvihnúť Edge. Nikto nikam nejde. Deti! Deti! Kam idete, Čala? Zostanete tu, nikam nejdete. Nevidíš, v akom stave je tvoj brat? Kam sa chystáte, deti? Nikam nejdete. Mama, čo to robíš? Nehraj divadlo. Veď presne toto si chcela, nie? Zbavila si sa otca aj nás. Čo ešte chceš? Nikam čokoľvek si urobil asi, naprav to. Ospravedlň sa Rui. Moji synovia nebudú lámať srdcia. Ja znesiem veľa. Len nie, aby ste ubližovali iným. A tvoj brat... Nie je to môj brat. A tvoj brat sa o ničom z toho nedozvie. Nevídeš von. Aj tak všade máme ochranku. Na tvojom mieste by som neriskovala.